Šéfuje sekcii pre mládež, ktorá spolupracuje s mládežnickými organizáciami v Žilinskom kraji a podporuje neformálne vzdelávanie a záujem o dobrovoľníctvo. Aj tento rok v rámci sekcie pripravil spolu s kolegami zaujímavé aktivity nielen pre dobrovoľníkov a mladých, ale aj pre rodiny. Rozprávam sa s Marcelom Ripakom. Marcel, ahoj, vitaj. Ahoj, Janka, ďakujem za pozvanie. Marcel, sekcia pre mládež tento rok vyhlasila rok inklúzie, predchádzal mu rok mládeže. Prečo ste sa tento rok zamerali práve na inklúziu, teda na začlenenie? A kde vznikla myšlienka, že po dvoch intenzívnych rokoch, roku dobrovoľníctva a roku mládeže v Žilinskom samozprávnom kraji, bude nasledovať kapitola, ktorá sa bude bližšie venovať téme inklúzie? Presne tak, ako si povedala, dva intenzívne roky, rok dobrovoľníctva a rok mládeže máme za sebou, súvisia s koncepciou rozvoja mládeže, ktorá sa neformálne nazýva na jednej vlne je teda schválená aj zastupiteľstvom ženského kraja. No a tretia téma, ktorú sme sa rozhodli otvoriť, je práve inklúzia. Takže preto rok inklúzie a tá myšlienka vôbec, či sa do toho púšťame, pustíme, vzniká tak rok, rok ako pol predtým, aby sme vytvorili určité zázemie, spolupráce, nejaké technické a tak ďalej. Prečo je práve tá inklúzia pre vás taká dôležitá? Téma inklúzie sa spomína vo všetkých stratégiách, jednak národných, ale aj tých európskych. aj ako, jedna z kľúčových priorit. Preto zaznela aj v našej koncepcii a zaznela aj od mladých ľudí, keďže koncepcia bola robená participatívne na základe výpovedí mladých ľudí, takže preto sme sa rozhodli ju tam dať. A Marcel, čo to vlastne tá inklúzia je? Inklúzia sa dá jednoducho vysvetliť ako určité začlenenie, povedzme, rôznych skupín, menšín. Takým typickým príkladom je aj organizácia nadácia krajina harmonie, ktorá dlhodobo pracuje práve so sociálne zdravotne znevýhodnenými. A pani Holubková, ktorá vedie nadáciu, je aj zároveň garantom tohto roka inklúzie. Takže ako ona hovorí, nech sme makovi, orechovi, tvarohovi, ale... Všetci by sme mali nájsť takéto miesto, povedzme, toho prijatia, bezpečia. Tak to je inklúzia. Tam, kde sme, s tými ľuďmi, ktorí sme, aby sme pocitili, že sme prijatí. Zároveň chcem zdôrazniť, že inklúzia nie len takéto začlenenie a cítiť sa dobre a prijato, ale mali by to byť aj určité podmienky pre týchto znevýhodnených ľudí. Či už mesto rekonštruuje nejaký chodník, už teraz je povinné, teda, aby boli aj nejaké bezbariérové prístupy vo výstavbe alebo pri organizovaní určitých eventov by sme mali myslieť práve na to, že či tam máme nepočujúcich alebo vozičkarov alebo inak znevýhodnených ľudí a prispôsobiť tie podmienky práve aj takýmto ľuďom. Krásna myšlienka. Máme za sebou uh, minuloročný rok mládeže a rôzne aktivity s ním spojené. A na aké aktivity sa v súvislosti s rokom inklúzie môžeme tešiť? Do akých projektov či súťaží sa môžu, verím, že nielen mladí ľudia v žínskom kraji zapojiť? Máme pripravenú sériu stretnutí, 12 stretnutí každý mesiac. Navštívime 12 rôznych organizácií, čiže vedúci práve organizácie, ktoré pracujú so zdravotne a sociálne znevýhodnenou mládežou, sa môžu zapojiť. Čiže vytvárame určité prostredie pre diskusiu, kde môžu zdieľať svoje problémy, nápady a tak ďalej. Potom je to festival Ala Jašidielňa, ktorý dostal pracovný názov a chceme takto oživiť práve myšlienku Jašidielne, ktorá tu už viac ako 20 rokov v Žiline teda bola, vznikala. No a treťou takou časťou sú práve aktivity jednotlivých týchto organizácií, ktoré sa zapoja, aby sa medzi sebou pozývali, navštevovali a my im budeme teda snažiť dať pomocnú ruku v týchto aktivitách. A vyrobíte aj množstvo zelených aktivít, zameriavate sa teda aj na takú tú zelenú problematiku a šírenie osvety v tej Enviro oblasti medzi mladými ľuďmi. A pri príležitosti Dňa Zeme, ktorý bol 22. apríla, ste zorganizovali akciu, ktorá prispieva k nášmu krajšiemu a hlavne čistejšiemu kraju. Je tu štvrtý ročník, vyčistíme spolu kraj, ktorý aktuálne ešte stále prebieha. Aké sú zatiaľ odozvy, koľko ľudí sa prihlásilo do tejto výzvy? No musím povedať, že viac ako 2000 ľudí nielen teda mladých ľudí, ale sú to skupinky od 3 do 10 ľudí, takže napočítali sme vyše 2000 ľudí a viac ako 120 lokalít, ktoré takto čistia. Úžasné. A aké skupiny ľudí sa najčastej zapájajú? Sú to skôr mladí nadšenci, ekologickí aktivisti, alebo naopak prekvapili ťa určité skupiny záujemcov, ktoré by si možno nečakal? Tým, že sme sekcia pre mládež, stále sa snažíme rozvíjať predovšetkým mládež ale keď sa nám prihlasí nejaká pani učiteľka, ktorá chce takto angažovať triedu, tak ju silno pozbudzujeme, aby to nechala na nich, ale podporíme aj takých. Prihlasili sa nám aj mnohí starší, mnohí aj seniori, tým, že je rok inklúzie, tak sme cieľne pozývali aj niektoré, povedzme, tieto organizácie, ktoré sa venujú inklúzii. Je niečo, čo ťa počas tých štyroch rokov prekvapilo, pretože napríklad tento rok sa ľudia môžu otvotiť s nejakým zaujímavým úlokom, ktorý teda sa im podarilo nájsť medzi tým odpadom, a je niečo také, čo ti naozaj vyrazilo dých? Tak čo sa týka nejakých tých bizarností, áno, každý rok máme to spojené so súťažou, aby sa nám skupinka odfotila, zaslala fotku a môže hrať o zaujímavé ceny. Ale tam od pneumatík, práčok, chladničiek až po nejaké staré televízory Mercury. Ale čo ma prekvapuje viac a veľmi akož pozitívne je tá neustála chuť, mať to okolie je čisté, že tí mladí ľudia majú ten drive a snažíme sa ho teda premeniť, aby si všimli vo svojom okolí lokalitu, našli podobných rovesníkov, podobne zanietených a ten zvyšujúci záujem potvrdzujú čísla, že prvý rok sme mali 500 dobrovoľníkov, potom 900 tisíc a teraz ich máme vyše 2 tisíc. A o ktoré lokality je najväčší záujem a kto vám pomáha napríklad s odvozom odpadu? Asi tie, tie lokality sú tak plus-minus rovnako rozdelené. Určite sa to viac sústredí na nejaké okresné mesta, keďže tam je väčší záujem tých skupiniek, teraz už škôl. No a s odpadom nám pomáha práve správa ciest Žilinského kraja, za čo sa chcem aj veľmi pekne poďakovať. A práve ten odpad, ktorý je v extravilane pri cestách prvej, druhej, tretej triedy, môžu dobrovoľníci nahlásiť na správu ciest a správa ciest sa o to postará. Tento rok sa opäť bude konať Deň rodiny v Budatine. Na čo sa môžu návštevníci tešiť a v čom bude iný porovnaní s tým minulým. Áno, presne tak. Bude to 14. mája v nedeľu, keďže oficiálny Medzinárodný deň rodiny je 15. mája. My ako sekcia pre mládež koordinujeme práve prípravu Dňa rodiny, možno jednej aktivity, ktorá sa tak vyníma tej mládeži, ale každý rok sa snažíme niečím oživiť Deň rodiny. Minulý rok to bol Youth Stage, kde boli diskusie na zelené témy, diskusie s pani predsedničkou a pozvanými hostiami. Tento rok to bude práve priestor pre tú takú inkluzívnu zložku, kde sa nám predstavia organizácie. Neviem, či môžem prezrádzať, budeme tam mať nejaké graffiti, graffiti workshop, samozrejme zaujímavý program, folklórny, ľudové umelecké súbory, základné umelecké školy, chutné jedlo a verím, že dobrá nálada. Takže ako to počúvam, nie je to len akcia pre rodiny s deťmi, ale môžu sa zastaviť aj bezdetní. Určite, určite áno. Vôbec by sme nechceli, aby niekto chápal, že deň rodiny nie je pre bezdetných. Ak ja správne tomu rozumiem, tak rodina sa definuje aj keď nemajú deti, ale deň rodiny, detkovia, babky, starky, starke, všetci sú pozvaní, priatelia, známi. Takže áno, najčastejšie chodia rodiny s deťmi, aj ten program je prispôsobený, ale v programe si nájdú priestor práve aj mladí a samozrejme aj ich rodičia. Marcel, sekcia pre mládež sa vo všeobecnosti venuje prevažne mladým, ale sú na vaše akcie pozvaní všetci, ktorými sa mladými aj cítia. A čo je vlastne poslaním z sekcie pre mládež tak vo všeobecnosti? keby som to mal povedať jednou vetou, tak určite skvalitňovať a vytvárať podporné prostredie práce s mládežou v kraji. V čom je iná, povedzme, lepšia spolupráca s mládežou v porovnaní s dospelými? Ja si veľmi vážim ten drive, nejaký zápal pre veci, možno niekto povie, že nevidia prekážky a dôsledky, na druhej strane práve takéto, že nevidia tie zábrany, dovoluje nájsť veľakrát originálne riešenia, prísť s nimi a je už na nás teda, či ich vypočujeme, dáme ten priestor a chcú sa učiť, aspoň ja to tak vnímam, čo sa teda na prvý pohľad možno tak nezdá ale práve pri práci s neformálnym vzdelávaním vidím, že majú záujem rôzne mimoškolské aktivity, stretnutia s kamarátmi, hľadajú si priestor, ako sa naučiť niečo nové práve v nejakom tom neformálnom prostredí. A máte za sebou aj prvý ideáton mladých, kde prišli desiatky mladých ľudí, bolo to v Biči. Aké boli tie hlavné headliny alebo témy tohto ročného ideatónu prvého ročníka? A musím povedať, veľmi ma prekvapil záujem. Prihlasilo sa 15 týmov, v týme sme mali 5 mladých ľudí a spoločne sa teda zamýšľali nad témou, ako sa stať atraktívnym absolventom už na strednej škole a ako pomôcť vrátiť sa mladým ľuďom so zahraničnou skúsenosťou na Slovensko. Takže vznikli naozaj zaujímavé prezentácie, riešenia a predovšetkým to spojilo ten tým alebo tú školu. To znamená, že po ideáto nezačali pracovať na zaujímavých riešeniach, ako v tej škole práve posilniť to, aby boli tí mladí ľudia angažovanejší, zapájali sa do ďalších nejakých aktivít. Takže tento rok máte pre mladých ľudí naozaj otvorené zaujímavé témy, ktoré verím, že budú rezonovať celým rokom inklúzie. Ja ti v tomto momente ďakujem za rozhovor a prajem všetko dobré. Ďakujem za toto pozbudenie aj v mene celej sekcie. A na úplný záver, ak môžem len dodať, nejde o množstvo aktivít, ktoré robíme, ale ide o to, aby sa tí ľudia stretli, spolupracovali, aby to prispievalo k tej kvalite, čiže aktivity sú so len ten prostriedok, aby bolo jasné, že aj práca s mládežou je dôležitá a má svoje miesto v kraji.